Prajem krásny deň. Dnes som sa na vás rozhodla hovoriť po slovensky. Hovorím plynule tromi jazykmi a učím sa štvrtý, takže niekedy je to pre mňa naozaj taký veľký mix. Sedím na najobľúbenejšom mojom mieste v Tatranskej Lomnici za takým domčekom, ktorý sa volá Borievka, a sedím tu preto, lebo mi tu je strašne dobre. A keď sa pozriete za mňa, tak tam vidíte v pozadí tie naše úžasné hory a konkrétne toto je Slavkovský štít. No a samozrejme ešte je nášho spiaceho Eliáša v kočíku. Dnes som sa s vami rozhodla podeliť o môj príbeh, ako ja som sa naučila angličtinu. Okrem toho, čo som už hovorila, že ako som to cvičila a tak ďalej, tak v poslednom čase sa mi vynára najviac zameranie sa na ten presný cieľ, prečo sa to chcem učiť. Lebo bez toho si myslím, že sa iba tak, ako učíme. Keď si vezmete učebnicu, tak tá učebnica je, dajme tomu, pre-intermediate a dôjdete na koniec tejto učebnice. A teraz čo? No som pre-intermediate. Tak som sa rozhodla, že učebnice už sme pred 5 rokmi úplne zrušili a my sa zameriavame iba na to, čo potrebujeme. Tak vám teraz poviem môj príbeh. Keď som bola študentka, bola som v Českej republike, študovala som v Ústí nad Labem, tak môj cieľ bolo zložiť štátnu skúšku. A čo sa stalo? No ja som ju zložila, ale stále som nevedela hovoriť. Mala som naučené iba tie témata, ktoré tam boli potrebné, a tú literatúru a tú gramatiku. Všetko som to mala v hlave. Prišiel cudzinec, bam! A bola som nahraná. Keď to nebolo téma, ktoré som mala naučené, tak to bolo všetko úplne o ničom. No ale ja som si ten cieľ splnila. Tak som si to uvedomila, že mojím cieľom teraz musí byť hovoriť. A v tej dobe som si už začala zakladať jazykovú školu, ktorú som tam mala. A tak som si povedala, že tú slovnú zásobu zameriam na biznis. A naozaj som sa rozhovorila. Ale k tomu mi pomohla ešte taká maličká pomôcka, ktorú používam už strašne dlho, a to je, že ja si najprv veci želám. Moja dcera ma volá Purple Fairy, ja ju volám Pink Fairy, takže my sa tak hrajeme, akože čo by sme si priali a čo si želáme, a ono sa nám to väčšinou plní. To vám porozprávam niekedy inokedy. Tak som si priala, aby som mohla tú angličtinu precvičovať s nejakými cudzincami, a oni mi do toho života začali chodiť. Tak ja som sa naozaj naučila angličtinu na Slovensku a v Českej republike a naozaj som si priala ju precvičovať s cudzincami a to sa mi tiež splnilo. A teraz, čo sa týka toho konkrétneho cieľa. Vezmite si, že potrebujete angličtinu iba pre svoje hobby, iba pre svoje cestovanie. Lenže tento cieľ je príliš všeobecný. Tak ako z neho urobím ten pravý cieľ, ktorý ma privedie tam, kde chcem? No ja si ho trošičku rozdrolím úplne na takú drobinku a poviem si, kam chcem na budúci rok cestovať. Moja túžba je napríklad ísť do Izraela, pretože sa učím hebrejsky, môj štvrtý jazyk. Tak by som si začala vyhľadávať všetko v tej angličtine o Izraeli, všetko, kam by som chcela ísť, už by som sa na tých miestach videla, ako komunikujem s tými ľuďmi. To je ten presný cieľ. To je to nájsť ten presný cieľ a na to sa zamerať. No a to, keď si vezmete, tak je 1/8 možno tej učebnice, z ktorej by ste sa učili v kurze. Ale ak máte presný cieľ a máte k tomu lektora, ktorý vás v tom povedie, a nemusí to byť vôbec pravidelná hodina, iba z času na čas, napríklad na niečo narazím a vidím, že ma to brzdí, tak to prekonzultujem, tak na to sme my ako stvorení. Pretože je tu lektor, ako profesionálny učiteľ, aj keď už neučím v školstve, ale pracovala som tam skoro 30 rokov. A k tomu native speaker, ktorý vám presne povie, že toto slovíčko áno, použite ho v tomto a v tomto. Tak poďme si to zhrnúť. Najprv snívajte o tom, ako už hovoríte, ako už to viete, kde chcete cestovať, kde to chcete používať, ako krásne píšete e-maily. Sa na to zamerajte a
môžete si to kľudne občas precvičiť aj s nami. Tak ja vám prajem, aby ste našli ten svoj pravý cieľ a v tom hľadaní sme vám trošičku pomohli s Martinom a na našej stránke www.walsh.sk môžete nájsť aj motivačnú stránku, kde si môžete ten cieľ postupne ujasniť. Tak ja vám prajem krásny deň a dovidenia na budúce.